Vnáša farby do prírody, začína sa jeseň. Keď vstúpia do školy, rozžiaria triedy, ľudí, presvietia pochmúrny jesenný čas. Vtedy sa naisto cítime lepšie, všetko sa zdá krajšie. Začína týždeň zdravia. Pondelok, aj keď pršalo, v triedach panovalo slnko. Bol žltý deň. Deti pobehovali ako malé slniečka a tešili sa zo svojej rovnakosti. Jablčko 19, v chlebíku náhodou nemáš kúsok rajčiny? Ideš do tá hliadka. No, úsmevy! Šau! Prekvapený, šau! No, ukáž to. 5. Výborně. 6. 7. Útorok prevzala vladárske žezlo červená farba. Počet získaných bodov za červené oblečenie, ktorý sa zapisoval na nástenke v chodbe, výrazne stúpol. Začala sa rivalita tried a boj o prvé miesto. Zdravé desiatý, výstavka zeleniny v triedách, veselí strašiaci, ktorí triedy strážili, to všetko patrilo k zdravému súťaženiu detí. A vy ste prečali červený, vy sa všetci hámite? Áno! Áno! Na zdravíčko! Dobre moja, sleduješ? Ja celý to musím vypočuť. Za to, že sme ťa odhalili a našli. Našli. Zelený deň bola streda a nás skoro ráno v chodbe vítali tekvicové strašidielka, ktoré na nás žmurkali svetielkujúcimi očami. V zelenom popoludní sa hlavná chodba premenila na tvorivú dielňu, v ktorej sme si mohli vyrobiť jesenné venčeky, kytičky a spríjemniť si nimi svoje triedy alebo detské izby. Modrým dňom bol štvrtok. Modrá farba akoby natiekla do všetkých tried. Dokonca aj pani učiteľky výrazne zmodreli. 2. Malička červená.
sme spolu s rodičmi oslávili Deň jablka. Ochutnali sme výborné jablkové koláče od našich mamičiek. S úsmevom sme pozorovali šikovnosť, či nešikovnosť, našich spolužiakov v jablčkových súťažiach a hrdili sme sa krásnymi kráľovskými čelenkami z vlastnej tvorivej dielne. Farebné dni ukončila oranžová farba, ktorá kráľovala v piatok. Zápolenie 3. A a 4. A vyvrcholilo a rozdielom 39 bodov sa víťazom celého súťažného týždňa stala 4. A. Odstupom sa umiestnila 3. A trieda. Na 3. mieste sa umiestnila 2. C, tak ju zavládlame. Učane získavajú niečo extra. Víťazi boli ocenení, ale porazený nebol nikto. Všetci sú víťazní. Bol to krásny týždeň pre všetkých. Bol náročný množstvom povinností, ale krásny novým poznaním, aký silný dokáže byť aj kolektív malých detí. Čo povedať na záver? Zostal nám vlak zdravia, potreba nosiť si zdravú desiatu, ale hlavne potreba držať spolu aj vtedy, keď sa práve nedržíme za ruky. Tešíme sa na nový, zaujímavý týždeň, ktorý pre nás pani učiteľky alebo pani vychovávateľky vymyslia. Tak, dovidenia. Alebo do farbenia.